Možno si ho pamätáš z učebníc. Juraj Jánošík, ten, čo bohatým bral a chudobným dával. Zbojník, ktorého meno sa stalo legendou. Ale bolo to naozaj tak? Toto ti v škole nepovedia. Narodil sa v roku 1688 v Terchovej. Jednoduchá dedina, ťažký život, chlapec hôr ako každý iný. Ale osud mal zaviesť oveľa vyššie, aj hlbšie. V mladom veku vstúpil do armády Habsburbovcov. Boje, rozkazy, cudzie mestá. Ale tam, kde iní našli kariéru, on našiel len väzenie. Vo väzení stretáva Tomáša Uhorčíka, zbojníka. A s ním prichádza nápad. Nový život, sloboda. Nie za hradbami, ale v horách. Stal sa vodcom. Rýchly, odvážny, presný. Písali o ňom kroniky, rozprávali piesne. Zbojník, ktorý vraj bohatým bral a chudobným dával. Ale svojich zbojníkov nebolo boli tam prepady, výkupné, strach a niekedy aj smrť. Temná minulosť, o ktorej sa mlčí. Zradili ho, zatkli ho v krčme. Súd bol krátky, rozsudok ešte kratší. Poprava ákom, nie za krk, ale za rebro. Pomalá, neľudská, tichá. A predsa nezmizol. Jeho meno zostalo v piesňach, príbehoch, aj v našich predstavách. Bol to hrdina, alebo len človek v ťažkej dobe? To si rozhodni sám, ale nezabudni, toto ti v škole nepovedia.